jednotky a ak sa mi bude páčiť, nezabudte zachať like, odber, zvonček a môžeme ísť asi aj na video. Takže ja si otvorím toto. Tak. A hádžem si tie veci. Tu si to dám takto. Môžeme ísť asi spať. Dobrej noc, ja nechcem viac deň. Tak. A ide tomu pozrieť do baráčku. Takže otvorím dvere, tomu zavriem a dám. Ja ho počujem tam, ak tam chodí. Zarozbiem okno a padám. Kurva, on ide po mne. Máme tu ukážku, no. Som zvedavý, no však to som už videl 20 krát. Dobre. Noc, tak to či chcem ísť tam, ale je to asi dobre. Z noci ja si len zoberiem svoj ďalekohľad, svoju baterku, zatvorím si dvere a za chvíľku tam pôjdem, idem už behľať. Rozbijem si dúfam okno. Ja som sa zakoril, tam je ten sused a to je strom. Mám normálne halucinácie z neho. No dobre, musíme ísť ale ku nemu. Musíme ísť ku nemu, no. Bojím sa. Počujem. On je blízko. On je riadne blízko a on je niekde tu. Hm. Sa normálne bojím. Je to rozbité okno. Som ho rozbil. Padám preč. Tu nebudem ani chvíľku. A musím tam ísť. Ja ho tam počujem, ak otvára dvere, ja tam nejdem. By som dal pás. Musím robiť, že ja nič. Kde je? Tam je. Myslel, že zmizol.
Tam otvára dvere. Som sa trafil do tej pasty. Roberto. Aha. Teraz je čas. Není čas. Ja potrebujem vedieť, kde on ide. On nechal otvorené dvere. Nie, on nezvorí. Ja tu počujem, on je blízko. Nie. Sa tam schovaj. Ja toto neviem, toto video bude asi o ničom a sa mu nedostanem ani to. Čo? Normálne som sa zlakol. Ako možné, že on prešiel? A akože ma tedy nevidel. Otvor sa. Nechápem, prečo ma tedy nevidel. No a je koniec. Ja nechápem vôbec, prečo ma tedy nevidel. No ale toto je od tohto videa všetko. Čakali ste, že sa asi dostanem do toho baraku, ale asi nič. V druhom dieli asi to urobím, ale tento diel bude asi o ničom, lebo som nič nespravil, takže iba som rozbil okno a to všetko. Ale ak sa vám toto video páčilo, čo asi nie, tak dajte like a to asi nie, takže vidíme sa u ďalšieho dielu. Zatiaľ, čau.